Služba Krišnovi prináša bezpríčinné poznanie a odpútanosť. Poznanie sa týka toho, čo od nás Krišna očakáva, ako my vnímame Krišnu, respektíve čo nám chce ukázať o nás samých, a odpútanosť zas predstavuje jednanie zbavené snahy o plody práce. Jednanie nezávislé od výsledku, ktoré spočíva v tom, ako a kde vidíme Krišnu. Samozrejme, oba tieto faktory sú pre podmienené duše v Kali Juge značne limitované, ale aj malý krok vpred nám dokáže veľmi pomôcť. Každá duša sa nachádza v unikátnej situácii, ktorej špecifiká ponechápe len najvyššia osoba, preto každá sekunda nášho života je v hlavnom rade o nás a Krišnovi. O našej snahe potešiť Krišnu. Až potom o tom, čo predstavujeme pre svoje okolie. Pokiaľ vo vnútri nenájdeme naše vlastné spojenie s ním, tak ani naše jednanie a formácia vzťahov nebude založená na správnom nasmerovaní. Všetky vnútorné hodnoty a vedomie rôznych duší chápe jedine najvyššia osoba. My ako malinké duše nie sme schopní vnímať to, čo sa skutočne deje za hranicami hmotnej energie pre ostatné duše. Jedine tým, že nám to Krišna sám umožní. Preto sme v pravom slova zmysle všetci slepí a Krišna sú naše oči, uši, ústa, ruky a nohy. To samozrejme zahrňuje aj to, čo môžeme dať ostatným, ale pokiaľ nenachádzame seba vo vzťahu k životu a najvyššej osobe, tak potom ani naše vzťahy k okoliu nebudú adekvátne. Krišna je nekonečný a preto sa každému vyjavuje práve tak, ako k nemu daná duša pristupuje. Medzi rôznymi prístupmi v rôznych mierach pokroku potom prichádza k zlúčeniu alebo rozkolu, ktorý je tiež kontrolovaný najvyššou osobou. Meditáciou o jeho osobe ale môžeme viac chápať práve to, čo je fyzickým očiam nedostupné, a tým je vedomie a postoje ostatných osôb. Tento faktor tiež riadi Krišna, preto nám určité motivácie rôznych osôb môžu zostať skryté do momentu, kým nám ich Krišna sám nevyjaví. Bhakta si nikdy nemyslí, že vidí, práve naopak. To, čo je skutočne zaujímavé, je práve vedomie. A skutočné vedomie znamená Krišna vedomie, ktoré zahrňuje všetky duše. Pretože je to práve Krišna, ktorý riadi všetko a všetkých s určitým pre nás nevideným úmyslom, ktorý je ťažké zachytiť. Všetci sme len žiaci, ktorých on osobne vedie. Každého presne podľa jeho kapacity a rôznorodých túžieb. V súčasnej dobe sa silno pretína virtuálny a fyzický svet, čo rozvíja mnoho metafyzických konceptov a filozofií zároveň. Jadro všetkých poznatkov je ale v konečnom dôsledku Krišnové meno, ktoré je neodlišné od Krišnu. Krišna a jeho meno sú totožní. Rozvoj tejto realizácie je ale pre každého individuálny. Každý totiž vníma Krišnu podľa toho, aký sám je, respektíve do akej miery spoznal svoju duchovnú totožnosť. Bráhmani sa sústredia viac na neosobný a všeprestupujúci aspekt Krišnu. Kšatriovia sa snažia pochopiť komplexitu toho, ako riadi medziľudské vzťahy a hierarchiu medzi nimi. Bhaktovi ale nakoniec ide len o to mať s ním dôverný vzťah. Dôvera znamená schopnosť vidieť, aj keď nevidíme. Že tu je osoba, ktorá nás vníma dokonale a tá osoba je neustále s nami. A my existujeme v hlavnom rade pre ňu. Je ale veľmi ťažké dôverovať Krišnovi v tomto dočasnom svete plnom ťažkostí a nedorozumenia. Vyžaduje si to aktívnu snahu z našej strany. V súčasnej dobe sa svet štiepi a viac tribalizuje s nárastom individualizmu, ktorý sa preskupuje do nových frakcií a kolektívnych identít. To vytvára mnoho nesúrodých a chaotických energií naprieč celým spektrom. Z pohľadu véd je to ale iba záblesk skutočnosti toho, čo nás presahuje. Napríklad všetky rôznorodé vzťahy a ich rozkoly už spadajú pod slnečnú a mesačnú dynastiu, ktoré sú večné, pretože ich základ je v duchovnej realite. V tomto svete majú svojich zástupcov. Princovia týchto dvoch dynastií sú niekde v Himalájach a neustále meditujú, čo na diaľku ovplyvňuje rôzne hmotné skutočnosti tohto sveta. Preto sa ich osobitosť prejavuje rôzne vo fyzickej aj virtuálnej realite v rôznych mixoch a kvalitách. Sú totiž súčasťou vesmírnej podoby a obnovujú civilizáciu po skončení Kali Jugy. Pre kšatriov je ale dôležité meditovať o ich osobe, pretože je spätá s Krišnom. Ak chceme pochopiť Krišnu vo veľkých veciach, musíme začať menšími. Bez toho si neuvedomíme sladkosť a moc Krišnu. Všetko je so všetkým prepojené a Krišna ako absolútna osoba zahrňuje všetko. Každá duša ale objavuje práve to, na čo je viac zameraná. Legolas, get them out. Give them a moment, for pity's sake! By nightfall, these hills will be swarming with orcs. We must reach the woods of Lothlorien.
Boromir, Legolas, Gimli, get them up. On your feet, sir.